Dobrý. Čo je? Ja natáčam! Iba mi to naozaj. Dobre, daj si. Všetko dobré. Počuješ, prečo nefajčíš na nový rok? Počkaj, musím ísť Nie hore. tak to iba rob. No drž to, ja to otvorím. Ďakujem, daj si šampanské. Hej! Smala, daj si Ja už som dneska otvárala. Ešte ne. Nehovor. Babujem, ty si na šampanské novoročné. Daj si na dobrý rok, hojný rok. Dobre, už som mala. Neboj sa. Musím natrčať. Pyrotechnici. A tú veľkú už nemáme? Tú veľkú už nemáme? Normálne. Ja fajčím cigaretu. Nefajči už. Takže už je január, čo? No dobre. Jeba na január. Najtu však zima prichádza. Pozor, Lukáš, ani one. Čo si jebe, ohluchla som? Ja som oslepla! A ja ohluchla! Ja som umrela! To až ty bolo pribúha. No normálne tlak. To nemá šampanské! Na dvere ma vytlačilo. Haló, bebicko! Ja som hlucha na čisto. Ty šťastný na mňa! Aj tebe, aj Martinovi, môjmu najlepšiemu švajdrikovi. Natáčame to, kurva! Natáčame! Všetko to natáčame! Lejkaj sa na piču. Odkazujem, potom ti zavolám. U Marcela na chate. Čo si jebe? Do budy, susedovi do budy. Aj tebe, lásko. Ty boliaky. Gule by trebalo vypustiť. Ideme tam. Tam jaký odestroj vlhovocka tu žije, kokos. Ne, haló. Nechce nič hovoriť, ale Vlhovci to je mŕtve drž. Žije, tuto žije, chcem to povedať. Dobre, čau. Chcem si Maris pozrieť na ony. Dajte šampanské, ukúšam. Daj